Takže čau, ja som volám Štefan 007 a toto je moje ďalšie video. Áno, ďalšie video. Sme tu zasa v Playcaste a dnes budeme hrať Minecraft. Pred chvíľkou sa mi vydalo nové video s názvom Dve pravdy a jedna lož. Už Laurou som to natáčal. A dneska budeme, ako som povedal, hrať Minecraft. Dneska mi bude robiť spoločnosť a iba hovoriť, nie so mnou hrať, moja sesternica Laura. Pozdrav fanúšikov. Ahojte. Ako vidíte, pozdravila vás. A čo dneska budeme robiť? Ideme do Mineu, ideme majniť, craftiť a teda. Zase to bude 15-13 minútové video, lebo viac mi nepustí. Ale nevadí. Dnes, ako som povedal, pôjdeme do Mineu. Už máme všetky veci. Za kamerou som si iba spravil nový krompáč a dokončil dom. Pardon, že som to nenatočil, ale som sa nevedel dočkať. Potom na konci videa by som rád dal tak, že by som hral survival games. Dúfam, že sa mi to podarí. A tuto predtým som videl pavúka. Ale kde je? Tá mrcha už išla. Takto. Už tu máme zasa iron. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. Ideme hop, hop. Dúfam, že tu nebude, že ma tu nestretne žiadny mob. Ježiši, tak som sa zlakol, vy potkani malí, noční. Však. Choď preč, však. Slepá ulička. Teraz, ak počujete niekoho vzadu, tak to je moja suseda. Asi. Hej. Laura na chvíľku odišla, ale už sa vráti. Prečo často nehovorí? Ona sa, neviem, že či hanbí, alebo sa jej prosto nechce. Ale ja neviem. Dáme sem vodu. Aj voda tu teší, aspoň budem vedieť, že kadiaľ mám ísť. A tu je ďalší. To je mob! Ja sa zabijem. To sme prežili, dámy a páni, ale máme málo HP, takže sa asi vrátime naspäť, aj tak tu už nič nemáme. A ten kôl môžem zabudnúť, nepotrebujem. Dobre. Dáme si šupkovo. Šup. Dáme sem a sem. Hotovo, vyšli sme. Idem sa, počkaj, túto zabijem. To mi ušlo. No, slyši. Dobre, máme ďalšie. Ako viete, neviete, mám už posteľ, takže keď zomrieme, nás to spawne niekde úplne v dome, pri posteli a môžeme sa vrátiť tam, kde sme skončili. To je celkom dobré. Už je tu moja sestra. Teraz ide niečo robiť. Ak budete počuť taký vyprážaný zvuk, tak nebojte, to iba sa vypráža mäso. Počkajte chvíľku, teraz sa presunieme radšej do spálne. Už sme v spálni a ideme ďalej hrať. Toto bude iba toto z nášho sveta, že som si bol po Iron a ešte sa pozriem niekde. A už tu máme moju sesternicu Lauru. Okay. Podľa teba, akú máš vlastne? Čo sa ti páči na Minecrafte všeobecne? Nie, že je zábavný. Ja viem, že je zábavný. Veď preto ho aj natáčam. Neviem. No, niektorí ľudia si myslia, že úplne, že to je taká nuda. Štefan to nevie natáčať.
Tak ty si ty, ja som ja. Necháme si vypiec iron. Tu máme už pekné kurča. Ideme. Ešte niečo. Napríklad toto. To vám doplnilo. A už mám nový skin. Pekne sa vám ukážem. Pekne vyzeráme. Pekne, však, Laura. Pekný skin. Oja. Máme už náušnicu? Nie, nemáme. Nemáme. Prečo som si dal nový skin? Lebo už sa mi páči, tak som si povedal, že dobre, dáme nový skin. Pozrieme sa, že koľko už máme. Takto. Pardon. Dáme si vlastné. Takto. Už máme 6. Čo potrebujeme teraz? Ešte sme zabili pár zombíkov. A tu máme tie slávne kožené topánočky. Áno, naše prvé topánočky. Toto bude úplne dobre vyzerať s kosťou v ruke a s topánočkami. Tak. Chill. Úplný chill. Ďalšie video bude s mojím kamarátom Durom. Budeme túto hrať, ale dúfam, ak sa nám to podarí, tak budeme vedieť hrať spolu. Dobre, zabugovalo sa mi tam hlava. Super. Dobre, dám to naspäť. A už je nám noc, takže sa vyspíme. Laura musela niekam odísť. Alebo neviem kto. Dneska vám poviem, že čo budeme mať fajné na večeru od mami. No, sestra bude vyprážať fajnúčké rezy. Vyprážané rezy. Rezy už. Hej, rezne. Čo teraz budeme potrebovať? Toto určite nie, mreže takisto nie, gate nie, hamu nie, dvere nie, chestplate nie, topánočky sa vezme, že by sme... A nie, Minecraft nie. No skôr teraz potrebujeme to drevo, takže ja idem ho vykácať. Vykácame drevo, spravíme si meč. A to bude zatiaľ koniec a pôjdeme skúsiť. A to bude radšej koniec. Ďalšie video po tomto, ešte dám Survival Games a to už bude fakt stop. Vydám toto, ďalšie potom vydám a to bude fakt stop. Dobre, ideme si to porobiť a končíme. Laura už nebude nič hovoriť, lebo ona je taká, v tejto hre nikdy nechcela hovoriť nič k tomuto. Už nám zasa odeberá z Hunger Baru. Sorry, mám väčšie lagy, menšie, väčšie. Určite si pozrite kanál Kill It's Mine. Je to môj, no nie kamarát, aj kamarát, ale aj môj spolužiak, ktorý je fakt dobrý. Vie dobre natáčať, síce neukazuje svoju tvár, ale moju viete vidieť v určitých častiach, napríklad v challengeoch alebo v iných častí. Dobre, teraz čo potrebujeme? Ja sme si chceli urobiť tie tyčky, najskôr opracované drevo, teraz tyčky, takto. A teraz čo budeme potrebovať? No ironovi už mám. Budeme potrebovať jednu sekeru, jednu lopatu a samozrejme aj motíku. Lebo ideme si zasadiť semiačka a potom už končíme. Ostatné veci ideme dať naspäť. Hej. Iron, kosti. A, toto nie. Áno. No, to sa nedá. Ja už máme plnú cestu. Pardon. Máme senka motiku. Pardon, mám väčšie lagy.
Neviem prečo. A tu máme ovcu, ale ju nezabijeme tentokrát. Oj. Dáme ju senka k vode, takže raz, dva, tri, 4. Natáčal som story mode, ale už ho nebudem natáčať, lebo je to hrozné. Kamaráti mi vraveli, že hrozný zvuk, všetko, takže radšej nie, vymazal som ho. Dobre, tak toto by bol koniec pre to video. Boli sme trošku majniť, fakt iba trošku. Zasadili sme si tieto sedmiačka a máme ironové veci a zase sme si nasadili topánočky. Auta. Sme tu. A končí sa s vami môj diel Minecraftu oficiál 3. Ďalší diel bude s mojím kamarátom Ďurom, ktorého ste videli 7 Second Challenge. A vidíme sa na budúce. Čau! Ešte raz. Čau!